Citlivá téma obchodovania s ľuďmi je na Slovensku veľmi prítomná, aj keď častokrát takmer neviditeľná. Nútená práca a nútené poskytovanie sexuálnych služieb sú tiež častým účelom obchodovania s ľuďmi. Týka sa rovnako žien a dievčat, ako aj mužov a chlapcov. Obeťou obchodovania s ľuďmi sa môže stať každý. Aj jedno rozhodnutie nás môže priviesť do takejto situácie. Marián žije so svojou mamou a mladšími súrodencami. Mama nemá prácu a snaží sa uživiť rodinu. Marián má ukončenú základnú školu, vie po slovensky a po rómsky. Veľmi sníva o lepšom živote, je veľmi zručný. Chce sa skúsiť uchytiť v zahraničí. V Nemecku pracujú chlapi od nich a vie, že sa im darí. Marián o svojom pláne povie kamarátovi Julovi a rozhodnú sa ísť spolu. Miesto je pre oboch. Pomôžu si navzájom, keby nastali nejaké problémy. Napísal mi Šaňo na Facebooku, to bol bratranec mojho spolužiaka. A ponúkol mi veľmi dobrú prácu v Nemecku v takej malej stolárskej dielni, že tam budem vlastne opracovávať drevo. Že tam dosť dobre, pekne zarobím, že tam zarobím 2000 eur a že budem bývať u Šaňa na byte. A chcel som pomôcť mame aj svojim mladším súrodencom a zlepšiť si život, aj spoločné bývanie. Nahovoril som aj kamoša Jula, aby šiel so mnou pracovať. Ako občan EÚ máte právo voľne pracovať a pohybovať sa v rámci krajín EÚ EHP. To znamená, že nepotrebujete žiadne povolenie na prácu a máte rovnaké práva ako domáci občania. Úlohou siete EURES je podporovať mobilitu v rámci krajín EÚ EHP a spájať tak uchádzačov s európskymi zamestnávateľmi. Tak cestovali sme autobusom a pred hranicami už nás čakal Šaňo aj so svojím kamarádom a vypýtal si od nás naše pasy, že ich potrebuje na vytvorenie našej pracovnej zmluvy aj bývanie. No čo sa povieš, dávaj. Potrebujem to zmluvy, ubytovanie, pracovné povolenie. No musím zariadiť všetko, dobre? A už potom do Nemecka sme cestovali jeho autom. Šaňo nás ubytoval v jednej izbe, kde neboli ani postele, boli tam len madrace na zemi, bolo tam chladno, vlhko, bola tam zima. V kúpeľni nebola ani teplá voda, tiekla len studená voda. Objednali nám platovnú kartu, na ktorej nám bude chodiť mesačná výplata, ale tú kartu nám nikdy nedali. V súčasnosti to strašne ovplyvňujú sociálne siete. Umožňujú obchodníkom, aby pokryli väčšiu masu ľudí. Aby proste medzi tými ľuďmi zháňali vo väčšej miere vlastne tie obete. Nie je to jeden človek. Je to naozaj že sieť ľudí, ktorí takto vlastne medzi sebou kooperujú. Majú veľkú osobnú znalosť, kde ktorý býva, že ktorý by čo dokázal. Takže taký človek, taký Slovák zo slabšej sociálnej skupiny možno nevie, že v Nemecku nepotrebuje žiadne povolenie na prácu, žiadne povolenie na pobyt a nehrozí mu vlastne nič, žiadna šikana zo strany úradov, polície nemeckej a podobne. Tí obchodníci, ktorí sú veľmi dobrí manipulátori, vedia vlastne reagovať na vzniknuté okolnosti, zavádzajú, klamú proste od začiatku, že pozor, dávaj si pozor, nevieš nemčinu, nevieš kde si tu stratený proste, ja som jediný tvoj kontakt, ja jediný ti tu viem zabezpečiť proste. Zoberú im doklady na začiatku, lebo ich práve oklamú tým, že potrebujú vybaviť pracovné povolenie, pobyt tých osôb, sociálku zabezpečiť, bankový účet a podobné veci. A tie obete sa tým stávajú odkazaných na tom manipulátorovi, na tom obchodníkovi. Každý deň nás vozili autom do dielne. A robili sme tam každý deň 12 hodín, len nedeľu sme mali voľno. Ale nerobili sme tam prácu, ktorú nám slúbili. Zametali sme tam, upratovali, umývali sme špinavé záchody,
Po mesiaci sme si vypýtali výplatu, ale výplatu nám nedali a Šaňo nám povedal, že sa nemáme báť a že výplatu dostaneme. Výplatu sme nedostali ani po mesiaci a pol. Šaňo nám dal len po 200 eur a že nám musel strhnúť za cestu do Nemecka a za ubytovanie. A že na budúci mesiac už nám peniaze vyplatí, že sa nemám ničoho báť. Ale prešlo už aj 4 mesiace a žiadnu výplatu ešte som nedostal. A už potom sa mi začal vyhrážať bitkou. V súčasnosti obchodníci s ľuďmi využívajú najmä mäkké formy. To znamená tá manipulácia, zastrašovanie, vyhrážanie sa a uprednostňujú vlastne tieto formy pred tými násilnými, lebo ťažko sa dokazujú. Často je to proste iba slovo proti slovu a mäkké formy sa veľmi zle dokumentujú vo vyšetrovaní. Je to často iba o tých výpovediach a obchodníci o tom vedia, preto ich využívajú. Tak pochopili sme, že sme vo veľmi zlej situácii a s Julom sme sa dohodli, že utečeme odtiaľto. Tak sme utiekli na najbližšiu policajnú stanicu. Polícia zavolala tlmočníka a dozvedeli sa, že ide o obchodovanie s ľuďmi. A pomohli nám nakoniec sa vrátiť naspäť na Slovensko. Ročne sa na celom svete stane obeťami obchodovania s ľuďmi približne 50 miliónov osôb. Spoznajte riziká a tipy, ako im predísť. A nestaňte sa tak jednou z nich.